Božie slovo a účinné, rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš rozpovedal učeníkom podobenstvo, ako sa treba stále modliť a neochabovať. V istom meste bol sudca, ktorý sa Boha nebál a ľudí nehanbil. Bola v tom meste aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou: obráň ma pred mojim protivníkom. Ale on dlho nechcel. No potom si povedal: hoci sa Boha nebojím a ľudí sa nehanbím, obránim tú vdovu, keď ma tak unúva, aby napokon neprišla a neudrela ma po tvári. A Pán povedal: počúvajte, čo hovorí nespravodlivý sudca. A Boh neobráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú dňom i nocou, a bude k ním nevšímavý. Hovorím vám, zaraz ich obráni. Ale nájde Syn človeka vieru na zemi, keď príde? Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, dennodenne si uvedomujeme, že žijeme také zložité časy, kde potrebujeme naozaj vytrvalú, silnú modlitbu. Modlitbu, ktorá nás obráni, teda dôsledok tejto modlitby nás obráni v situácii, ktorá nie je ľahká pre nás, kresťanov, pretože my, kresťania, v tomto svete máme byť ľuďmi viery. Všímajte si ten dôležitý kontrast dnešného Božieho slova. Dnešné Božie slovo nehovorí len o vlastnostiach modlitby, o neodbytnosti, že tá vdova nie je len predstaviteľkou človeka, ktorý sa modlí a nemá sa vzdávať, nemá strácať nádej. To je všetko v poriadku, ale modlitba, ktorá vyjadruje potrebu, teda potreba, že ja som v ťažkosti. Keď bolo písané Božie slovo, tak prví kresťania, ktorí boli prenasledovaní zlá, si to uvedomili, že nezvládli by mnohé skúšky, mali vydávať svedectvo pred týmto svetom, boli prenasledovaní, boli vydávaní pred súdy a boli mučení, bol im zobraný majetok, ženy, deti boli takisto mučené. A oni v tých ťažkých chvíľach potrebovali modlitbu, lebo bez modlitby by neobstáli. Ľudia v ťažkej situácii, keď sa modlia, dostávajú nadľudskú silu zvládnuť všetko. A potom modlitba vyjadruje aj istú dôstojnosť človeka, to znamená, je to privilegium, že sa môžeme modliť, rozprávať s Bohom. A potom ešte jedna taká dôležitá vlastnosť, že modlitba nám dáva silu. Silu vytrvať, silu obhájiť svoje kresťanské povolanie. A preto aj keď Pán Ježiš v závere hovorí, že nájde Syn človeka vieru na zemi, keď príde, to znamená, keď príde vo svojom slávnom príchode, a to má byť dokonalá viera, nemá to byť aj modlitba bez viery, nie je vypočutá. Viera znamená, že úplne sme odovzdaní Bohu, že mu v ničom nepochybujeme, že nie sme ľuďmi tohto sveta. A celé dnešné Božie slovo, keď otvárame sa pôsobeniu Ducha Svätého, tak si uvedomujeme, že keď Mojžiš mal zdvihnuté ruky, to znamená pozdvihnutie rúk, znamená, že ja obráciam svoj zrak k nebesiam. Ja nedôverujem istotám tohto sveta, nedôverujem tomuto svetu ako takému, nespolieham sa na to, čo hovoria ľudia. Pre mňa nie je dôležité ľudské slovo, ale Božie slovo. Dvíham ruky k nebesiam a všimnime si, že aj zdvihnuté ruky je ťažké mať zdvihnuté a preto potrebujeme tých, ktorí nám pomáhajú, ktorí nám držia tieto ruky spriamené. A potom víťazí Jozue. Jozue víťazí proti nepriateľovi. Znovu si všimajme ten kontrast. Modlitba kontra nepriateľ. Nepriateľ spásy našej duše. Nepriateľ pravdy. Nepriateľ pokoja. Vidíme okolnosti, ktoré žijeme, vojna. To znamená, nepriateľom pokoja je vojna.
To znamená, my chceme žiť v pokoji, nechceme žiť v nenávisti, v hneve, v nepokoji a my nemôžeme ako kresťania na zlo odpovedať zlom, na nenávisť odpovedať nenávisťou, tam, kde je terorizmus terorizmom, tam, kde sa dejú veľmi zlé veci a tragické, nemôžeme odpovedať zlom vo svojom srdci. A toto je dôležité víťazstvo, ktoré dáva Boh. A žalmista nám hovorí, svoj zrak upieram na vrchy. Príde mi odtiaľ pomoc. To znamená, pomoc mi nepríde od vrchov, ale od Pána, ktorý stvoril nebo i zem. A ten žalm, ktorý dnes sme čítali, spievali, 121. Skúste sa ho modliť vo chvíľach, keď strácate nádej, keď je všetko tmavé v živote, keď nevidíte výsledok modlitby, ale tam je tá spoľahlivosť Boha oproti tomu sudcovi, ktorý je nespravodlivý, to znamená úplne je skazený, nebojí sa ani Boha, nebojí sa ani ľudí, ale napriek tomu obráni vdovu. A o čo prosí vdova? Obráň ma, alebo iný preklad hovorí, pomsti ma. Teda obháj moju nevinnosť, obháj moje právo pred protivníkom. Znovu je tam to vyjadrenie nepriateľ, protivník, ten, ktorý mi číha na život, ten, ktorý mi číha možno na môj majetok, na moju česť, na moju bezúhonnosť. Dnes by sme v dnešných časoch, drahí moji, mohli povedať, že kto nám číha na pravdu evanjelia, na hodnoty evanjelia, kto tak rafinovane podsúva hodnoty, ktoré nie sú zlučiteľné s našou vierou a s našou morálkou. Veď Žalm 34. hovorí, 17. verš, že spravodliví volali a Pán ho vyslyšal. A Pán ich vyslyšal. To znamená, my voláme ako spravodliví a to volanie je za tých nespravodlivých. Aby aj tí nespravodliví boli obmekčení a stali sa spravodlivými a stali sa bezúhonnými. A to, čo ma veľmi inšpiruje, to, čo ma veľmi povzbudzuje, a je to pre mňa aj veľká zodpovednosť môjho kňazstva, teraz tak všeobecne pre všetkých, apoštol Pavol v liste Timotejovi hovorí, že aby bol Boží človek dokonalý. Dokonalosť znamená veriť vo svetosť. To znamená, my už dnes neveríme na svetosť, aby bol dokonalý a pripravený na každé dobré dielo. A v závere, aj pre nás kňazov hlavne, Pavol zaprisaháva Timoteja, pred Ježišom Kristom ťa zaprisahám, ktorý bude súdiť živých i mŕtvych, pre jeho príchod, čiže jeho príchod je súdom pre človeka. To je ten všeobecný súd, ktorý príde a my sa pripravujeme na ten individuálny, osobný súd. Hlásaj slovo. To, čo v dnešných časoch je veľmi potrebné, ba až nevyhnutné, aby sme nemlčali. My predstavení, kňazi, duchovné autority, aby sme hlásali slovo, a toto je teraz tá najväčšia ťažkosť dnešnej doby, dnešnej spoločnosti. My nechceme mať problémy, my nechceme mať nepriateľa, ale my ho máme. Viete, kresťan, ktorý sa snaží byť tolerantný voči zlu, tolerantný voči morálnym zvrátenostiam, tolerantný voči nepravde, lži, on nie je kresťan. Veď apoštol ťa zaprisaháva nielen kňazov, nielen Timoteja, ale všetkých kresťanov. Hlásaj slovo, naliaj vhod či nevhod. Či ťa príjmu, nepríjmu, či tebou budú pohrdať, alebo ťa budú akceptovať, alebo ťa budú prenasledovať, budú ťa vláčiť pred vladárov, budú z teba, v dnešných časoch by sme mohli hovoriť, vyhlasovať za človeka, ktorý nie je v súlade so spoločnosťou. To znamená, usvedčuj, karhaj, povzbuduj so všetkou trpezlivosťou. Drahí bratia a sestry, určite ste zaregistrovali teraz, čo sa deje u nás na Slovensku, nielen tragická udalosť havárie človeka, ktorý zabil nevinných ľudí, ktorí čakali na autobusovej zastávke, ale v poslednom čase rezonuje v spoločnosti aj vražda 2 členov LGBTI plus komunity a následné prudké až nenávistné reakcie
voči kresťanom a konzervatívcom nás nutia reagovať. Viete, čo je najdôležitejšie, čo si musíme všetci uvedomiť? Prečo je tu nenávisť voči kresťanom? Nedávno som čítal, že jeden kňaz si vo Francúzsku tankoval a zastal sa jednej žene, bol oblečený v takom habite, nejaký reholník, a iný človek, nejaký Alzíčan, ho tak, by som povedal, zbil, alebo mu tak ublížil, keď sa zastal tejto ženy, pretože to bolo v čase, keď ceny benzínu boli vysoké vo Francúzsku a tedy boli plné benzínky a tá žena, prečo táto žena má tankovať, veď on je pracujúci, on má prednosť. A on tak zbil toho kňaza, že 8 dní bol práce neschopný. A ten kňaz potom na sociálnych sieťach niekde to dal zavesil to alebo povedal: drahí bratia kňazi a cirkev, pamätajte, už nie sme v Európe, ktorá je bezpečná pre kresťanov. Vidíte? Znovu, nepriateľ. Nepriateľ, ktorého máme milovať, nepriateľ, ktorého máme identifikovať, nepriateľ, voči ktorému máme prejavovať modlitbu, lásku, zvolávať Božie požehnanie, modliť sa za jeho obrátenie a tak ďalej. A teraz si všimnime, ako sa dá udalosť, nad ktorou vyjadrujeme poľutovanie a úprimnú sústrasť obetiam, ako sa dá zneužiť na to, aby sa znovu šírila propaganda LGBTIQ. Pamätáte sa, ako žakovský farár v časoch, keď bol Istanbulský dohovor, ako povedal jeden nádherný obraz. Istanbulský dohovor hovorí o tom, že chránime práva žien, ktoré sú týrané. Ale v podstate nejde o ochranu žien, na to máme zákony, určite nielen ženy, ale aj mužov treba chrániť proti násiliu. Ale išlo o to, že on povedal taký obraz, ako sanitka, ktorá prechádza cez vojnové pole a má kríž, alebo teraz už má iný znak, a teraz prichádza k tým, ktorí sú zranení alebo potrebujú pomoc, a v tej sanitke sú teroristi, ktorí majú bombu a ktorí zabijú ďalších ľudí. Áno, toto je nebezpečné. Čítate, keď ste na sociálnych sieťach, reagovala jedna organizácia, ktorá je za hodnotu, za rodiny a za ľudské práva, ktorá bola založená v Madride roku 2013, teda v Španielsku, Citizens Go, a oni veľmi pekné myšlienky povedali, ktoré je potrebné počuť, bratia a sestry. Počuť nie preto, aby sme neboli nejak znovu tak ohlupovaní, alebo samozrejme, že máme svoje zdravé videnie, vieme rozlišovať, ale aby sme videli za horizont, aby sme si uvedomili, že nie je všetko také, viete, dnes hlavne mladí ľudia sa tak rozcitlivejú a veľakrát aj idú do tých pochodov, aj teraz, keď bolo veľa ľudí v Bratislave, pretože nie všetci sú stúpencami LGBTI a možno niektorí sú takí neutrálni, lebo si povedia, veď ja nie som ani gej, ja nie som ani lesba, ja nie som ani homosexuál, ale prečo by títo ľudia nemali mať práva? Pretože je to proti Božiemu poriadku. Pretože to je narušenie ľudskej spoločnosti. Pretože tak, ako Amerika zamoruje terorizmom, zamoruje vlastne aj spôsobom života, nemorálnosťou, kde je úpadok, a toto všetko prichádza tu. Kedy sme počuli na Slovensku, že by bola streľba? A už teraz tie konšpirácie, či je to teroristický čin, či je to nenávistne ladené, alebo podobne. To sa ešte ani nevie. Veď to ešte vyšetrovanie presne nedokázalo. A už hovoríme o nenávisti. A jedna nenávisť, čiže nenávisť jedného človeka, nevieme, v akom bol stave psychickom, akej bol organizácii, prečo to urobil, vyvoláva nenávisť voči druhým. Keď tí, ktorí hovoria o nenávisti, prečo potom znovu reagujú nenávisťou? A toto je, si myslím, bratia a sestry, stotožňujem sa s tým, je veľmi potrebné si tak uvedomiť ten postoj toho spravodlivého, ktorý volá k Pánovi. Táto organizácia hovorí, že v prvom rade vyjadrujeme sústrasť rodinám, obetiam, prajeme skoré uzdravenie aj zranenej žene. Nenávistnou ideológiou motivovaná vražda je ohavný zločin, ktorý treba odsúdiť. Základné pravidlo. Vražda, nezabiješ, jednoducho odsúdiť.
A vyjadrujeme tiež poľutovanie nad tragickým príbehom mladého, nadaného človeka. A vidíte, a toto je ten uhol, ktorý už nevidíme veľakrát ako kresťania, že my aj toho človeka, ktorý prepadol neonacizmu z tej rodiny, rodina je už odsúdená ako keby v úvodzovkách na šibenicu a stal sa možno z neho terorista vraždiaci nevinných a spáchal samovraždu, vyjadrujeme poľutovanie nad tragickým príbehom tohoto človeka a tiež ho zverujeme do modlitby. To znamená, kresťanská láska ide k všetkým ľuďom. Nemôžeme jedných milovať a druhých nenávidieť, veď prví kresťania milovali aj svojich nepriateľov. A preto aj v tejto organizácii, a malo by to aj v našich srdciach, odmietame akúkoľvek formu násilia a nenávisti. A úmyselné zabitie nevinnej osoby, a teraz je dôležitá pravda, nie len týchto ľudí z komunity LGBTI, povedzme celú pravdu, ochrana nevinnej osoby, úmyselné zabitie nevinnej osoby, a tam si dajme do zátvorky, aj nenarodeného dieťaťa. Sú stúpenci tejto komunity a obhajcovia politicky aj rovnocennými obhajcami nenarodeného života alebo ľudí v starobe, aby ich uchránili pred eutanáziou. Alebo rovnako sa chránia aj prenasledovaní kresťania. Tieto teroristické činy akéhokoľvek druhu ostro odsudzujeme. V druhom rade by sme chceli vymedziť voči neopodstatneným útokom na kresťanov a konzervatívcov. To znamená, že my nepatríme do kategórie, ktorí majú byť obviňovaní, že sme prispeli, viete, to je ten pohon, ako bol na čarodejnice, ako to sa píše v tých mytických filmoch niektorých, že teraz si predstavte, že katolícka cirkev, kresťania a konzervativizmus, to je zmýšľanie ľudí, ktorí sa hlásia k tradičným hodnotám evanjelia, pravdy Ježiša Krista, že my tým, že im neumožňujeme práva rovnaké, ako majú manželia, že my sme prispeli k tomuto nenávistnému činu. To je absurdum. To znamená, páchateľ sa vyhlasoval za ateistu a neonacistu, nenávidel Židov, nenávidel LGBTI ľudí, pedofilov, bol presvedčený o nadradnosti bielej rasy a tak ďalej. Nebudem to viacej rozvíjať, stačí len toľko k tomu, aby sme to poznali, že aký je životopis aj toho človeka. A kresťanstvo, konzervativizmus nesúhlasia s ideologickými požiadavkami LGBTI komunity, avšak nevyzývajú k nenávisti ani k terorizmu. Preto tento čin nemá nič spoločné s kresťanstvom, ani s konzervativizmom. A po tretie, musíme byť obozretní, a teraz prichádzame k tej sanitke, k objaveniu toho, čo je skryté, čo môže byť zneužité pre budúcnosť. Musíme byť obozretní, pretože politici a aktivisti presadzujú gender ideológiu a vycítili príležitosť a budú sa z tragickej vraždy vyťažiť čo najviac. Viď vražda novinára Kuciaka a jeho priateľky. Hej? Podobná situácia. Vieme, aká bola tedy politická situácia a čo sme prežívali a v akom marazme sme boli politickom nespravodlivosti. A dnes vojna na Ukrajine, ekonomická neistota a znovu, ako hovorí žakovský farár, tá sanitka. Čo nám privezie? Chceme dať hodnoty a práva tým, ktorí tieto práva nemajú. A bratia a sestry, teraz len poviem jednu morálnu zásadu. Na to sú etici, na to sú lekári, ktorí o tom veľmi dobre vedia. O tom sa nedozvieme v televízii, ale o čo tu vlastne ide, keď hovoríme o tie zákony, ktoré by mali chrániť? Povieme, aby nebolo násilie, ale za tým všetkým bude skryté čo? Snaha meniť definíciu manželstva v ústave, a to je bezprecedentný krok. My nemôžeme zostať hluchí a slepí, pretože tu ide o našu budúcnosť. Predstavte si v Austrálii, bratia a sestry, biskupy sú za prijatie LGBTI na katolických školách. No a to je riadne silná káva,
keď na Novom Zélande biskupy vydali smernicu o sexuálnej rôznosti pre katolícke školy. Hnutie LGBTI ocenilo podporu týchto osôb, ktorí majú v úvodzovkách rodinný život v láske. A toto tu je naplánované aj na Slovensko. Tak ako bol Istanbulský dohovor naplánovaný, toto je naplánované aj na Slovensko. A teraz to je morálne hľadisko, zavádzať rôzne typy partnerstiev, presadiť adopcie detí, to znamená dieťa z rodiny, ak napríklad matka nezvláda svoju sociálnu situáciu, alebo je alkoholička, na drogách, nemá manželstvo v poriadku, jednoducho bude zákon, ktorý odoberie toto dieťa matke a dá ho tomuto páru rovnakého pohlavia. Schválenie prenajatia maternice, uzákonenie preoperovania z muža na ženu, alebo zo ženy na muža, a je len otázkou času, kedy budú chcieť preoperovať a mrzačiť neplnoleté deti, ako sa to deje v Severnej Amerike. A tam sú to bežné veci. A posledný bod, a tým zakončím tému, som mal pripravenú ešte takú bohatšiu. Mali by sme dôkladne premýšľať nad dôsledkami toho, čo príde, možných opatrení zameraných proti šíreniu terorizmu. Na jednej strane teroristický čin na Zámodskej ulici je obrovskou tragédiou, avšak na strane druhej by sme nemali zavádzať drastické zákony, ktoré budú hrubo zasahovať do súkromia občanov a porušovať slobodu slova. Bratia a sestry, toto je na také rozjímanie a uvažovanie. To je pravda, to je realita, to, čo sa deje. A my máme byť soľou zeme. A čo to znamená byť soľou zeme? To znamená, máme chrániť dobro, máme chrániť pravdu, máme chrániť svoje budúce generácie, rodičia, zodpovední ľudia, politici, samospráva, ľudia dobrej vôle, veriaci, katolíci, protestanti, ateisti, agnostici, lebo deje sa to na celom svete. Aj v Afrike bojujú o tieto veci. A preto nám dnešné Božie slovo hovorí, Boh obráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú. Ale len vtedy, ak budeme spravodliví a vo viere v Božiu moc a vo víťazstvo pravdy. A teraz si povieme, máme dôležitejšie témy, ako nakúpiť chlieb, ako sa postarať o financie svojich detí. Nesúhlasím. Toto sú najdôležitejšie témy. Pretože aký chlieb budeš jesť, keď tvoj život bude od základu rozleptaný, zničený, keď nebude pokoja, nebude rodín, nebude detí, nebude manželstiev a keď, nedaj Bože, zvrátenosť bude legalizovaná, hriech bude legalizovaný, dobro, spravodlivosť, čestnosť bude výsmechom. Nech nám Pán Boh pomáha, drahí moji, a modlíme sa, majme vždy ten zdravý rozum. Nepočúvajme všetko, čo počúvame v správach. Máme taký ten Boží filter. Rozlišujme a Pán Boh nám zjaví pravdu. A nikdy nebuďme plní nenávisti. Nikdy cirkev, a touto vetou zakončím, nemá nenávisť voči osobám, ktorí sú takto zranení a takto trpia. Nám to tak chcú vložiť do našich postojov. Ale my nemôžeme súhlasiť s hriechom. My musíme odsúdiť hriech. Ak to neurobíme, zvetrali sme, nie sme soľou zeme, nie sme svetlom sveta.